Pán tréner, zajtra nás čaká prvý prípravný zápas v rámci tohto roku proti Rige. Tak aké sú vaše očakávania? Tešíme sa, je to náš prvý zápas, bohužiaľ, pretože s Podbrezovou kvôli koronavírusu supera bol odložený zápas a nemohli sme hrať, takže v týchto výborných podmienkach sa tešíme na prvú previerku v príprave a chcem dať šancu samozrejme všetkým hráčom. Trošku máme problém s vízami Rabiu, ak by ostali doma, sa to vybavuje, pretože Nigeria mala zavretý prístup do Dubaja a verím, že sa to podarí vybaviť a potom by sme boli už relatívne kompletní. Ešte zdravotné problémy má aj Ivan Saponič, ktorý nenastúpi ešte do zápasu a takisto Čavri, že Dražič mali tréningový výpadok, takže tí naháňajú ešte kondíciu, ale ostatní hráči sú k dispozícii. Riga má nového trénera od 4. januára, Thorstena Finka, teda známe to nemecké meno. Bol to výborný hráč a aj výborný tréner a to, že majú takého renovovaného trénera, to znamená, že určite majú dobré podmienky a viem, že minulú sezónu nemali dobrú a preto sa rozhodli k výmene. To niekoľkokrát násobný majster svojej krajiny a v príprave tieto zápasy sú všetky prakticky rovnaké. Každý bojuje o miesto, každý sa snaží behať, každý sa snaží ukázať trénerovi a to bude o tom aj zajtrajší zápas. Ako ste spokojní s tým prvým dňom? Áno, jasné, že máme 3 hodiny posun, sme mali včera, že prišli sme neskôr až v noci o 3. miestneho času, čiže radšej sa vyspali, ráno bol ľahší tréning, len taký regeneračný a trošku práca s lobdou po obede, už bol normálny tréning a pracovali sme dobre, tak uvidíme, zajtra sa tešíme na zápas a ráno máme ešte taký modelovaný tréning so štandardnou situáciou nejakou a po obede si dobre zahráme. Výsledok je vždy dôležité, pretože mužstvo sa musí naučiť vyhrávať, keď chce získavať trofeje a byť šampiónom, tak čo Slovanu prináleží, ale máme dobrých súperov a liga nebude ľahká na jar, pretože máme 3 zápasy ešte do konca, do začiatku play-off a uvidíme, jak sa pripravíme dobre, takže každý zápas je dôležitý, nemáme ich veľa, máme zajtra prvý, tých zápasov nie je veľa a preto sa budeme snažiť každý zápas využiť v tom najlepšom slova zmysle, ako sa patrí.